Dobrý deň, priatelia, moji známi priatelia školstva. Želám vám krásny piatkový deň. Zase pre vás robím video z prírody, pretože nemám čas napísať súvislý text, ktorý má tiež svoje čaro. Inak želal by som učiteľom a možno aj iným povolaniam, aby nemuseli robiť v piatok ako ja, pretože je to úžasné mať 3 dni oddychu a pripravovať sa na plnenie úväzku od pondelka, teda na učenie alebo prípadne na inú prácu. Uvidíme, sú takéto experimenty, že by mohol byť 4-dňový pracovný týždeň, ale z hľadiska vyučovania to veľmi oceňujem, pretože ten piatok mi dá jednak veľa energie a jednak veľa nápadov a síl venovať sa deťom ďalší týždeň do štvrtku. No hoci sme takto v prírode, by sme mohli hovoriť o krásach Slovenska a podobne, ale to nie je môjim cieľom. Chcel by som zase povedať pár slov o tom štátnom vzdelávacom programe, ktorý je v súčasnosti v overovaní. Overuje sa na, myslím, 40 školách a plánuje sa overovať aj ďalej. Ako ste už postrehli, som členom hlavnej koordinačnej skupiny, ktorá je poradným orgánom riaditeľa NIVAMu a teda nemám povolenie hovoriť, čo sa deje v tejto skupine, teda nebudem hovoriť o tom, o čom diskutujeme. Jedine môžem naznačiť, že našou úlohou je dať aspoň do priateľných medzi ten Grelingovský štátny vzdelávací program, ktorý má veľmi veľa chýb. Budem však hovoriť svoj postoj z hľadiska občana, pedagóga a z hľadiska toho, že som bol v kurikulárnej rade, ktorá tento program pripravovala, hoci to prebiehalo veľmi neštandardne a nesúhlasím s tou podobou, ktorá sa napokon odhlasovala a prešla len tesne. Už keď sa pozriete na tento môj kanál, tak už som k tomuto mal nejaké video. Možno niektoré veci zopakujem, ale sú naozaj pre mňa dôležité. Ja neviem v žiadnom prípade pochopiť, že prečo sa robí z vyučovania jednotlivých predmetov, najmä na základnej škole, taká obrovská veda, prečo to robí niekoľko desiatok ľudí, ktorí sa veľmi ťažko vedia dohodnúť a nedokážu nájsť nejakú dobrú zhodu, najmä v tej situácii, keď som vám už naznačil niekoľkokrát, že sa to tvorilo veľmi neštandardne. Tak prečo sa jednoducho takáto reforma nespraví veľmi jednoducho, čitateľne a potom sa trebárs môže vypracovať k nej metodika, ktorá môže byť zložitejšia a ktorú si školy môžu alebo nemusia osvojiť. Nie som prívržencom ani súčasného štátneho vzdelávacieho programu, ale dajme tomu, že jednoduché členenie učiva na výkonový a obsahový štandard by úplne stačilo, bez toho, aby štátny vzdelávací program bol nejakým ťažko zrozumiteľným návodom, ktorý môže byť predmetom nejakých tých metodických príručiek a školení a podobných záležitostí, aby ste ho pochopili. Jednoducho výkonový štandard a obsahový štandard. Ja to uvediem na príklade, neuvediem to na slovenčine, lebo tu vyučujem, tak aby ste trošku to videli aj na iných predmetoch, nielen na mojom predmete, ale napríklad taká občianska náuka, že pojem by bol ľudské práva a výkon by bol pochopiť ľudské práva, vedieť ich zdôvodniť, vedieť ich interpretovať, vedieť ich porovnať s realitou, s tým, ako sa plní a podobne. Z dejepisu napríklad by mohlo byť učivo trebárs starovek, myslím ten antický starovek, bol by tam taký pojem antický starovek a pochopiť slova demokracia, pochopiť kultúrne a umelecké prínosy tohto obdobia, interpretovať ich, vysvetliť, poučiť sa z nich a podobne. Takto by sa mohlo postupovať. Neexistuje, že by sa skupina odborníkov, medzi ktorých ja počítam hlavne pedagógov z regionálneho školstva, samozrejme s konzultáciou tých vyučujúcich z vysokých škôl. Len
to musia byť takí vyučujúci, ktorí musia mať aj nejaký pohľad na to regionálne školstvo, že nemôže byť to, čo vysoká škola vlastne, ona chce kvantum tých vedomostí a to nemôžu preniesť do regionálneho školstva. Takže viem si to ale predstaviť, že by nejaká takáto skupina vznikla, nemôže byť obrovská, ako my sme mali v tej skupine kurikulálnej nejakých 20, 30 ľudí, ktorí boli z rôznych spektier a mali svoje predstavy. A málo kto tam bol taký, že by sa vedel odosobniť. Ja napríklad tiež vyučujem veľmi rád niektoré témy, niektoré nerad, ale nebudem to riešiť podľa svojich subjektívnych pohnutkov, ale ja to riešim podľa toho, čo zažívam v praxi, podľa toho, ako komunikujem s učiteľmi a podobne. Možno niekedy sa môže pokojne stať, že to učivo je v rozpore s takým bežným poznávaním, ale nie v rozpore so psychologickým rozpoložením žiakov. Tak neviem, či ma chápete, čo to chcem povedať, že jednoducho nemôže byť to učivo na základnej škole príliš akademické, ani príliš nevedecké, nejaký taký kompromis. A ja som presvedčený, že jednoducho učitelia, možno aj v spolupráci s tými vysokoškolskými pedagógmi by vedeli vytvoriť takýto dokument, ktorý by sa mohol potom pokojne pripomienkovať, ale neexistuje, že sa nedá vytvoriť dokument, čo by sa malo na základnej škole vyučovať. Samozrejme, treba ale objektívny pohľad a netreba mať pocit, že máme robiť z detí akademikov, ale zase nemôžeme ani prijať to, že sa deti budú ohlupovať tým, že budeme redukovať učivo len preto, aby bolo redukované. No, keby bol takýto výkonový a obsahový štandard, potom by neboli problém ani tie nové tzv. Cykly, to je inak nesprávny názov, cyklus, nebol by problém. Cyklus sa zaviedol preto, aby učiteľ alebo učitelia danej triedy nemuseli vyučiť učivo do 1 roka, ale napríklad do 2, do 3 rokov, do 4 rokov. Z hľadiska tohto to chápem, že aby si tá škola mohla tá škola mať voľnosť, aby mohla prispôsobovať tempo práce danej triede. Viem si to veľmi dobre predstaviť, takže tie cykly už nemám nejaké veľké výhrady k ním, ale tak, ako sú v súčasnosti rozložené, to je absolútny nonsens. Sú rozložené tak, že 1., 3. ročník, 4., 5. a potom 6., 9. 6. a 9. ročník to znamená, že bude treba 4-ročné učebnice na to, pretože keď si škola bude chcieť rozložiť učivo podľa seba, musí tá učebnica obsahovať aj učivo, ktoré si tá škola dá do 1. ročníka, do 2. Jednoducho musí obsahovať všetko to učivo, ktoré ten daný cyklus vyžaduje. Samozrejme, môžu vydavatelia spraviť tak, že učebnice rozložia do ročníkov, že dajú v rámci 3. cyklu 6., 7., 8., 9. ročník, teda navrhnú to rozloženie, zostavia podľa toho učivo, ale čo sa potom stane? No potom tá reforma sa vlastne nemá žiadny význam, pretože školy pod vplyvom náporu práce si budú kopírovať učebnicu a podľa toho spravia svoje školské vzdelávacie programy. Takže sa stráca akýkoľvek význam takéhoto cyklického usporiadania učiva. Samozrejme, tento štátny vzdelávací program, alebo respektíve reforma obsahová je viazaná na eurofondy, to znamená, že nemôže sa zmeniť niečo tak, aby to poprelo ten pôvodný plán na získanie tých eurofondov. Toho sa veľmi obávam a v rámci tej mojej súčasnej funkcie ako člena koordinačnej skupiny sa budem snažiť čo najviac pripomienok z toho, čo som vám dnes povedal, povedať aj na oficiálnych fórach. Ale obávam sa, že aj keď je ten dokument veľmi, veľmi zlý, že nejaké veľké zmeny nemôžu prísť do obehu, pretože je to viazané fondmi a teda sme v situácii, že veľmi zlý dokument máme o niečo zlepšiť, aby bol menej zlý dokument a to bude veľmi zložité, pretože už na samotnom začiatku, keď som bol v kurikulárnej rade, koncept tohto dokumentu bol veľmi zlý, nesprávny a bol absolútne proti tradíciám pedagogiky, proti tradíciám vyučovania v slovenskom školstve a podobne.
Ak sa toto pustí naozaj do sveta, tak nedávam tomu žiadnu veľkú šancu, pretože budú tam obrovské problémy, ktoré pocítime na 2. stupni, na 1. stupni základných škôl. Takže naozaj to nechápem, ako sa môžeme škriabať na uchu cez zadok a nevieme spraviť nejaký normálny dokument. Predstavte si naozaj taký jednoduchý dokument, výkonový obsahový štandard a možno tie cykly by mohli byť 2, 5. ročník prechodný, 2, 2. Že by mali školy 2 roky na splnenie učiva dvojročného, že by si to mohli rozdeliť v rámci 2 rokov hociakým spôsobom. Vtedy by sa dali aj učebnice spraviť, vtedy by to bolo prehľadné aj pre rodičov, aj pre žiakov, aj pre začínajúcich učiteľov a potom k tomuto dokumentu by sa mohli robiť rôzne metodické príručky, zložité, ako sa to dá lepšie robiť, ako sa to dá prepájať, ako robiť tak, aby tí žiaci si čo najviac zapamätali a podobne. Ale keď bude základný dokument, štátny vzdelávací program zložitý, nečitateľný, zle štrukturovaný, príliš komplikovaný, veľmi dlhý, tak nedospejeme k žiadnej reforme. Možno sa pýtate, čo máte robiť. No tak, čo máte robiť? Máme rôzne inštitúcie, školské, ministerské, treba písať, ozývať sa. Ak to zostane len na pár jednotlivcov, ktorí povedia niečo proti reforme, tak to potom budeme označení za nejakých krikľuňov a podobne. Lebo keď my budeme mlčiť, my praktici z regionálneho školstva, tak naozaj potom sa pustia do toho akademici, vedci a podobne, ktorí vedia, majú schopnosti, majú poznatky, vedia s nimi pracovať, ale nemajú už reálnu predstavu o súčasných deťoch, žiakoch, učiteľoch, o súčasnom regionálnom školstve. Prípadne sa ozvite mne, či máte podobný názor, budem veľmi rád, pretože robím tieto videá a vidím, keď sa nejaké hlúpe video spraví, tam je milión komentárov, ja nemám ani jeden, a ja by som prijal pokojne aj kritické. Treba to rozdiskutovať, lebo už naozaj som v situácii, že hľadám únik z tejto témy školstva, pretože vidím, že tam je všetko zabetonované, všetko zbytočné a ak sa niečo zmení, tak to bude veľmi dlho trvať a to ma už v podstate nebude zaujímať, lebo budem pravdepodobne v dôchodku a budem sa venovať úplne iným veciam. Takže ozývajte sa, píšte, četujte, lajkujte, dajte si aj odber, ten vám aj odporúčam, tam je taký gombík dole, odoberať alebo niečo podobné, pretože na budúce vám poviem o svojich najbližších plánoch, ktoré chystám. Nie sú nezaujímavé a verím, že vás zaujmú. Viem, že pozerať toľko informácií a toľko videí si vyžaduje čas, ale toto video si pokojne môžete spustiť a robiť niečo iné popri tom a treba spočúvať a vyjadriť nejaký svoj názor, či sa ja mýlim, alebo či som úplne mimo, alebo či mám aspoň z časti nejakú pravdu. Veľmi pekne vám ďakujem. Dovidenia.